Čiže, ako od názvu videa môžete vidieť, dneska ideme ochutnávať tie najšiplavejšie veci, sladkosti a čipsy asi, prevažne, z CBAčka. Ako môžete vidieť z začiatku videa, už to viete asi, keď ste si pozreli začiatok videa a miniatúru, to tam je hneď vidieť. Strašné nám to je, čiže ja sa vám ozvem, keď budem pri CBAčku. Jasne, lebo musíme si ísť tie najšiplavejšie veci kúpiť niekam. Nie? Tak ja sa vám ozvem, keď budem pri CBAčku. Tak, asi ako prvú štiplavú vec tu máme Slovakia vrúbky. Môžeme ich otestovať, čiže ich beriem. Majú tu potom takéto, ale to je asi to isté. Tu dole majú nejaké americké sladkosti, ale nevidím, že by tu niečo bolo štiplavé. Mohol by som zobrať toto, ale neviem, asi to nezoberiem, lebo to má takú divnú príchuť. No, ľudia, asi máme problém. Našiel som, že majú asi jediné štiplavé Slovakia vrúbky. Iné tu nemajú proste. Tak ja rozmýšľam, možno toto video bude, že zoberiem aj niečo kyselé. Možno zobrať tie najkyselejšie cukríky k tomuto. OK, to by mohlo byť v pohode, tak môžeme to robiť tak. Čiže z toho kyselého som vybral tieto Brain Blasters. Sú to guličky a môžeme ich skúsiť. OK, čiže už máme nakúpené a ja sa vám ozvem, keď budem doma. Tak, asi ako prvú štiplavú vec tu máme Slovakia vrúbky. Môžeme ich otestovať, čiže ich beriem. Majú tu potom takéto, ale to je asi to isté. Tu dole majú nejaké americké sladkosti, ale nevidím, že by tu niečo bolo štiplavé. Mohol by som zobrať toto, ale neviem, asi to nezoberiem, lebo to má takú divnú príchuť. No, ľudia, asi máme problém. Našiel som, že majú asi jediné štiplavé Slovakia vrúbky. Iné tu nemajú proste. Tak ja rozmýšľam, možno toto video bude, že zoberiem aj niečo kyselé. Možno zobrať tie najkyselejšie cukríky k tomuto. OK, to by mohlo byť v pohode, tak môžeme to robiť tak. Čiže z toho kyselého som vybral tieto Brain Blasters. Sú to guličky a môžeme ich skúsiť. OK, čiže už máme nakúpené a ja sa vám ozvem, keď budem doma. Čiže čaute a už som doma a z obchodu a konečne prvýkrát ma asi vidíte, ako vypadám, čus. Takže nevidíte moju tvár, lebo sa nechcem odhalovať, jasné. Čiže máme tu tie veci a ideme ich ochutnať. Ešte som zohnal takú jednu vec, neviem, kde to teraz je, ale môžeme ich ochutnať prvú vec. Prvú vec tu máme tieto Brain Blasters, sú to cukríky, sú tam 5 farieb, neviem aké príchute, tuším Apple, Lemon, Strawberry, Cola, ešte Raspberry, môžeme to ísť otvoriť. Čo tak otvára. Môžeme to ísť otvoriť. Kamo, jak to baví? 1,000 years later. OK, čiže už to máme rozbalené po dlhej dobe. Asi si to otvoríme. Takto. Bum. A máme tu takýto otvorík. Asi cez toto mám dať, neviem. Vyberieme si nejakú farbu. Ups. Aká nám padne. Ups, to máme asi takto otvoriť. OK, čiže padla nám takáto rúžová. Môže to byť strawberry alebo cola. Typujem, že strawberry. Ideme to skúsiť.
To vôbec nemá chuť. To je strawberry, ale to je vôbec kychle. Možno keď to rozkúšam, lebo je to dosť tvrdé. Počkaj, rozkúšam vám to. Joj. Teraz to asi začalo, ale nie. Dávam tak 4 z 10. 4 z 10. To je, že trojka. Môžeme ísť na ďalšie. Máme tento cukrík, ale to asi ani nie je kyselé, čiže to som kúpil vtedy ešte, lebo to som vám neukázal, ale viete, takýto cukrík. To je asi ani kyselé, kvôli tomu, že je to žuvačka, tak to asi nebudem asi rozbalovať ani. Môžeme sa asi presunúť, keď nás zostane čas, tak to zoberieme. Môžeme sa presunúť na toto. Slovakia, vrúbky, Srejarcha. Dobre. Je to cítiť, dávam čuknúť. Dobre, si ste necítili moc. Napíšte do komentárov, či ste cítili. Zoberieme si takto jeden najprv. Jeden, takto je. Fúha. To už je takých 7. Skúsime si dať 2. 2 naraz. 2. Fúha. Je to cítiť. Ale zase tak nie ani. Ešte tu máme tu jednu vec, to asi pripravil pre vás. Toto je priamo z Barcelony. Chupa Chups kyselé Legus. Otvoríme si, dáme si jedno. Wait. Dobre, máme to rozbalené. To je aspoň kyselé. Oj. To je kyselé, vy to nevidíte, lebo mám zablurovanú, ale je to kyselé. To nie je jak slovenské niečo. OK. Toto som ani nezobral, to je asi... To nepíše ani, že by to malo byť kyselé, tak to asi ani neochutnavé. Dám si to niekom, alebo môžeme dať, lebo to bude nejaké blbosť zas, že urobíme také video, že keď nevyhrám, tak si musím dať toto a musím to všetko zmixovať. Ale musí byť na tomto videu aspoň 20 lajkov. A to je asi všetko pre toto video. Tomuto dávam ešte takých, že 8 z 10 kyselostí. A to je asi všetko. Nezabudni dať like, odber, keď sa ti páči takéto ďalšie videá. Toto ti vyhodí, no proste toto ti dá ikonku odberu, tak vypadá odber, keď neviete. A na telke to posunieš hore, dáš odber, keď si na mobile, tak scrollneš proste, to viete asi. A nezabudni dať like, zvonček, aj odber a zvonček, aby ste vám neušli žiadne takéto dobré videá. Tak čus.